Skôr ako budem hovoriť, by som chcel dať priestor Marekovi, to je, on je z našej mládeže. A Marek slúži v mládeži Iný rozmer v Košiciach a ja som veľmi rád, že je tu. No a prvýkrát je v Bratislave, fakt je prvýkrát, takže wow. Ďakujem za slovo. Takže čaute, ako ste počuli, moje meno je Marek. A mal som si pripraviť niečo, možno krátke povzbudenie. A čo ma povzbudilo už teraz, keď som prišiel, bolo to, že ja vlastne by som chcel nadviazať niečo, čo Tomáš začal, pardon. A veľa mien som dneska počul. Chcel by som niečo krátke prečítať, možno z Skutkov apoštolov. Skutky apoštolov 9. kapitola, pardon. A tam sa píše o Saulovi, ktorý prenasledoval učeníkov. Saul sa ešte stále vyhrážal pánovým učeníkom a dychtil po ich vyvraždení. Prišiel k veľkňazovi a vyžiadal si od neho listy pre synagógy v Damašku, aby mohol vyhľadať mužov i ženy stupencov tej cesty a priviesť ich v putách do Jeruzalema. Tak ako išiel a blížil sa k Damašku, z nenazdania ho obklopilo svetlo z neba. Padol na zem a počul hlas: Saul, Saul, kto si, pane? A odpovedal: Ja som Ježiš, ktorého si ty prenasleduješ. No vstaň, chod do mesta, tam ti povedia, čo máš robiť. A ďalej pokračuje ten príbeh, určite ste ho veľa z vás počuli, že vlastne Saul, potom neskôr Pavol, prenasledoval Ježišových učeníkov. A pre mňa prišlo tak, pre mňa to je také veľké povzbudenie, že napriek tomu, čo robil, kto to bol, že si ho pán použil, že si ho vyvolil. A že napriek tomu, že čo si o ňom ľudia mysleli, napriek tomu, ako možno vyzeral, alebo čo robil, Boh si ťa vie použiť. Boh si ťa vie použiť vždy a všade. Bez ohľadu toho, aký máš možno účes, aký si mal deň, Boh si ťa vie použiť. A ja som to taktiež príkladom, keď som vlastne od malička, bolo to so mnou zle, tak vám poviem. Mal som katastrofálne známky, bol som fakt, že mal som 12 rokov možno a mal som 20 kg akože nad hmotnosť, akú by som mal mať. A proste koktal som non-stop, ale že nevedel som rozprávať. A postupne si ma Boh používal na viacej a viacej miest. Takže toľko by som chcel povedať, že Boh si ťa vie použiť. Tak my sme veľmi radi, že tu nám môžeme byť. Je to veľká česť a privilegium. To tak hovoria pastori, že je to veľké privilegium. A tak. Ja nechcel by som tak povedať, lebo chcel by som povedať niečo hĺbšie, ale nemám lepšie slovo. Takže je to privilegium tu nabiť. A veľmi sa tešíme z toho, že naozaj ste nás pozvali na taký, poviem, víkend do Bratislavy. Ku vám do Slova života špeciálne som sa veľmi tešil. A takisto veľmi vás pozdravuje pastor Miro, vedenie zboru ACčka v Košiciach, a povedali veľmi, veľmi, veľmi pozdravujú Peťo Jurík a ostatní, ktorí tam sú, Igor Laslofi, možno tie mená nie úplne všetky vám sú známe, ale to vôbec nevadí, ale všetci vás veľmi pozdravujú a ja som taký rád, že los padol na Mateja a dnes môžem byť s vami večer. Takže je to úplne perfektné, že dnes máme takto spoločný čas a viem, že aj dorast, aj mládež je tu na spolu, takže skúste mi tak zamávať, to je mládež, zamávajte na mňa. Takže to je mládež, super. A kto je dorast teraz? Zamávajte na mňa, dorastenci. Super, super. Perfektné. Dobre, že ste tu na, pretože dneska mám takú špeciálnu tému a každá špeciálna téma, alebo každá téma je špeciálna. A ja som pripravil a modlil som sa, že čo by som mohol dnes hovoriť večer. A chcel by som hovoriť o téme stretnutie s Bohom. Stretnutie s Bohom mení úplne všetko, fakt. A ja, keď som mal 9 rokov, som prišiel do cirkvi, alebo poviem, možno ešte aj menej som mal, a som bol stále odrezaný od toho všetkého, čo sa tam dialo. A my sme nikdy do zboru, do cirkvi nechodili. Chodili sme v podstate iba tak, že raz do roka,
aj to nie v každom roku. Čiže boli sme skôr takíto iba návštevníci, ale Boha sme nikdy nejak nehľadali. Meno Boh sa spomenul naozaj iba vtedy, keď si niekto buchol kladivom do prsta v rodine alebo zakopol maličkom o posteľ, roh postele, tak vtedy to Božie meno bolo spomenuté, ale vôbec to nebolo z úcty alebo chvály, ale skôr to bolo ako keby také, poviem, zanadávanie, kde to môžete vidieť aj dnes vo svete. Proste ľudia spomínajú Božie meno nadarmo. Čo sa ale dialo je to, že moja mama zažila veľký, veľmi silný dotyk. Bola uzdravená, možno niečo trošku v nedeľu poviem o tom tiež. Bola uzdravená zázračným spôsobom. Lekári jej nevedeli pomôcť. Stalo sa to, že prišla na jedno také stretnutie ako toto. Boli tam trošku starší vekovo ľudia, ale to vôbec nevadilo na to, že Božia moc tam bola silno prítomná. Stále, keď sa stretneme, Pán je prítomný. Amen. Či sme mladší alebo starší, Boh má záujem o každého. Toto potrebuješ rozumieť tomu, či si dorastenec, mládežník, Boh má záujem o každého jedného z nás. A počujte, ľudia, čím skôr mu dáte svoj život, tým lepšie urobíte. Čím skôr mu poviete áno, tým skôr budete zažívať jeho blízkosť a jeho prítomnosť. A preto by som chcel hovoriť o tom stretnutí s Bohom, pretože toto je kľúčové. Ja som nerad chodil na dorasty, nerad som chodil na mládež, ja som nebol veľmi dobrý príklad. A tiež som koktal ináš, bratu. Fakt som koktal aj ty si koktal, som teraz príklad počujem. A viete čo, chodil som tam a dokonca, keď malo prísť, že už som mal ísť na dorast, tak som bol schopný doma otvoriť matematiku, čo v živote som neotváral. A som povedal našim, že zostanem pri matematike, ja sa fakt budem učiť matematiku. Takže oni si mysleli, že normálne, že ja som sa jak zmenil, že zrazu sa chcem učiť. Ale to bolo len kvôli tomu, aby som nemusel ísť nikde cestovať, niekde na pereš, električkami, spojmi a tak ďalej. A potom prísť do nejakej takéto oveľa menšej miestnosti a tam sme mali stretnutia dorast. Vôbec ma to nebavilo, ale že vôbec. A keď sa vrátim ku mojej mame, ona bola chorá a zrazu prišla na také nejaké stretnutie, ako prišla na stretnutie, tam bol pastor, ktorý povedal na konci toho, čo sa kázalo, že ak je tu niekto chorý, poďte dopredu, budeme sa modliť. A tá perežská miestnosť, tam bolo možno 100 ľudí, ale natlačených, a bolo tam, boli tam ľudia, ktorí dávno chodili do tohto zboru, do tejto cirkvi, a boli takisto ľudia, ktorí tam prišli prvýkrát. Moja mama tam bola vzadu vo foaje, taká presklená miestnosť, zavesila si kabát, ani nešla dovnútra. Ale viete čo, ostala vám tam a jak tam stála, cez maličké reproduktory bolo počuť túto výzvu. A ako dal výzvu pastor, niektorí ľudia vyšli dopredu. Ale moja mama vo svojom, v takej horkosti, ktorú mala, lebo lekári jej nevedeli pomôcť, rôzni ľudoví liečitelia sa nechytali, nič, nikto. A zrazu jej niekto hovorí, že podopredu budeš uzdravená, takže ona absolútne tomu neverila. Takže zostala úplne vzadu. A ako zostala vzadu, pastori sa modlili za tých, ktorí sú vpredu, aj celá cirkev dvihla ruky na tých, ktorí sú vpredu. Ale počujte, ľudia, neuveriteľné, čo sa deje, keď prichádza Boh a stretnutie s ním. Či vystrieš ruky dopredu, dozadu alebo doľava, celá miestnosť bola naplnená tak slávou, že ona bola zaliata obrovskou horúčavou. Ona mi to hovorila. Erik, od hlavy to začalo, úplne teplo stúpalo od hlavy a prešlo celým môjim telom. Zrazu ja som stratila bolesť, ktorú som mala niekoľko mesiacov. Ja som si ju pamätal ako chlapec, že som prišiel domov a videl som moju mamu ležať v bolestiach a vôbec sa nevedela hýbať. A ja som vtedy patril v Košiciach takej skupine, pretože som mal vtedy koľko, nejakých 14-15 rokov. A som patril takej skupine s kínom, niekde starší, ktorí nás viedli, ktorí mali na nás nejaký taký dosah. A keď hovorím toto svedectvo, tak mi ľudia hovoria, čo si mohol ako 14-15 ročný s kín niečo urobiť. No mali sme ľudí, ktorí tam boli 25 roční, boli tam 30 roční. A niektorí títo ľudia dodnes sedia za propagovanie fašizmu alebo nacizmu a ostatných vecí, ktorých nechcem ani spomínať. Ale normálne prišli pre nich policajti, zatkli ich a viem ešte o jednom, že je stále vo väzení kvôli tomu, že sa toho nevzdal. A teraz ja vám poviem, že toto všetko mala ulica na mňa vplyv. Bol som človek, ktorý prišiel domov, hodil tašku do kuta a stále som bol vonku. Stále. My sme nemali vtedy nejak počítače, vtedy bol taký Commodore, bratu, to si pamätáš? To neviem, čo, to znie dobre, nie, ale akože Commodore. A teraz si predstav, že ja som stále bol vonku, nikdy nie doma, málo čo som sa učil. Keď nám dali, počujte, knihy na nový rok, tak my sme ich zviazali so spolužiakmi a hodili sme to do skrinky. A na konci roka sme presne to, čo bolo zviazané, sme im odovzdali. Ani knihy sme domov nenosili. Čiže aj jeden zošit som mal asi na 4-5 predmetov.
Čiže zo zádu, spredu, zo stredu som nosil jeden zošit. A na základnej škole som bol veľmi zlý žiak. Poviem tak zlý žiak, že neviem, či by to sa nahráva. Toto, bratu. Hej? Dobre, dobre, Peťo, díky, berem ťa za slovo. Tak zlý žiak, že trikrát som robil reparát. Učiteľ zo slovenčiny a z matiky mi povedali, keď prídeš na budúci rok, už ťa nepustíme. Počujte, trikrát za sebou som prišiel. A tam som, počujte, niečo Boh v tomto celom robil v mojom živote, pretože ja som odchádzal od Pána a prichádzal som k nemu. Odchádzal a prichádzal. Vzdialoval som sa, vyznával som ho a potom som zase išiel svojou cestou. A potom vám poviem, že pamätám si, keď som už v poslednom ročníku na základnej škole som robil reparát z matiky, bol som na chodbe, sedel som takto, že dvere boli zatvorené na chodbu a ja som bol opretý o dvere a som spieval pieseň, ktorú mi môj vedúci dorastu povedal, že spievaj toto a chvál Pána, prosť znovu o milosť. Tak som spieval, ty mojou sílou si, poznáte to? A pieseň, a počujte, toto sa mi tak vrilo do mojej hlavy, že keď som začal robiť ustarovské na sídlisku nad jazerom z Košíc, my sme také lochneste prišeri, keď ja hovorím, že sme z jazera, tak všetci na nás pozerajú, že z jakého jazera vy ste. Ale v Košiciach máme sídlisko, ktoré sa volá nad jazerom. Takže keď povie niekto, že je z jazera, tak nie je Lochneska, ale je z jazera, zo sídliska, kde je asi 26 tisíc ľudí. A teraz ja som tam bol už ako zamestnanec z úradu a keď sme mali voľby, tak v tejto základnej škole bola jedna zo staníc, kde ľudia chodili voliť. A školník ma poznal, si predstavte. Čiže ja som stále za ním prišiel, hovorím, pán školník, idem sa poprechádzať, to je moja škola, však viete, stále mi to dovolil. Takže keď sme donesli urny a iné veci, tak ja som stále sa tak oddelil, išiel som hore. A počujte ľudia, ja som prichádzal niekoľkokrát za sebou počas volieb k tým dverám. A hovorím, Bože, ty si bol taký verný, že si ma vykryl v čase mojich najťažších vecí, ktoré som prežíval v škole, lebo mňa to fakt trápilo. A zároveň som odchádzal a prichádzal k Bohu, že raz som veril, raz som neveril a všetko to bolo také nejaké gulašové u mňa. Až nakoniec sa stalo to, že ľudia, prišiel jeden moment v roku v 96. To hrozne znie, to nie je, že minulé storočie, ale tisícročie už. Čiže to je, keby sme boli fakt, že vykopávky. Ale nesme až tak starí podľa mňa, nie? Nesme, mladí sme. A predstavte si, že tam sa ma Boh tak dotkol, že prišiel jeden pastor, ktorý sa volal Werner Knissel. To vám nič nebude asi hovoriť. A ten Werner Knissel tam kázal a dal výzvu. A to bolo moje stretnutie s Bohom. Ak ste na tomto mieste, hoci kto z vás, a prišli ste na toto miesto s nejakým spôsobom z donútenia, alebo niekto, že vás tu poslal, že choď, však to bude spojené a budeš mať sa tu dobre, ale neprišiel si tu s tým postojom, že vo vnútri si naozaj sa stretol s Bohom, tento večer je pre teba. Tento večer je kľúčový, pretože do hĺbky srdca fakt nikto nevidí, vieš to iba ty a Pán. Nemusí to vidieť ani tvoja mama, ani tvoj otec. Možno to vyzerá tak, že chodíš do cirkvi, možno to vyzerá tak, že chodíš na mládež, že na dorasty, ale stále si neprežil žiadne stretnutie s Bohom. A ja rozumiem tomu, že bez stretnutia s Bohom môže byť kvalitný program, kvalitná hudba, kvalitné hry, ktoré ste tu mali, ale ja vám poviem, že bez stretnutia s Bohom nie je kotva hodená tam, kde by mala byť. A ja som vo vnútri túto kotvu v Kristu nemal. Nemal som ju tak, že som ju hľadal a si hovorím, čo tu vlastne ja robím, keď som chodil na také dorasty a mládeže. Aj tak som potom žil svoj život ako predtým a vôbec som neriešil Boha, ale stále som bol nejakým spôsobom posielaný do cirkvi, posielaný na dorasty, posielaný na mládež a mňa to tak veľmi unavovalo, že keď som cestoval v električke, a to nepreháňam, keď som cestoval v električke, ja som mal takú zlosť vo vnútri, že tam musím ísť, že ja som strhával všetky reklamy a plagáty, ktoré tam boli, pretože dneska už neviem, či tam sú alebo nie sú, ale predtým boli plagáty lepené, všetko som postrhal. Nikto nechápal, prečo to trhám, ale videli, že asi nie som úplne OK. A tak sa dialo to, že som chodil a potom prišiel ten moment, kedy mňa Boh oslovil. Kedy mňa Boh doslova zvnútra vyťahol a ja hovorím, že zjavenie nám hovorí, že on klope na dvere srdca. A ja hovorím, že mne neklopal Pán Ježiš, ale mne už vyrazil dvere.
Mne to vykopol, pretože si lebo podľa mňa si povedal, že už to musíme ukončiť tu nás týmto Matejom. A tak sa udialo to, že zrazu počas jednoduchej výzvy, neviem o čom kázal, už ani neviem, jak vyzeral. Mám iba jedno DVDčko jeho fotku a je to starý, starúčky pán, už vtedy bol starúčky. Neviem, jak dneska vyzeral, už dneska musí byť fakt Matuzalem z neho. Že už je veľmi, veľmi, veľmi starúčky tento muž. A počujte ľudia, vtedy, keď dal výzvu, ja som sedel úplne vzadu, ale tak vzadu som sedel, že si hovorím, že keby bolo ešte ďalej, takde do kuchyne, aj do kuchyne by som vošiel, pretože hovorím si, čím ďalej, tým viacej budem od toho, že by ja som vôbec počúval to, čo oni hovoria, pretože aj tak som si už vedel predstaviť, o čom bude hovorené. A tak vo vnútri som bojoval neustále s Bohom a prišiel som na ten výlet, viete prečo? Kvôli jednej jediné veci, že tam bude šport, že tam bude opekačka, že tam budú dievčatá. Budem úprimný. Niekto raz povedal, počujte, mne sa stále niekto páčil. Mne sa stále niekto páčil v zmysle, akože myslím nejaké dievča, lebo niektorí mi povedali, mal som obdobie, že som išiel za pánom a potom v týchto obdobiach, v tomto som mal toto dievča, za ktoré som sa modlil. A ja som sa to aj hanbil povedať. Pretože ja si hovorím, aj tak je to umelé. Chodím do cirkvi kvôli niekomu, kto sa mi páči. Sám zo seba som bol znechutený. Sám zo seba som bol taký, že si hovorím, ani v škole to nevyzerá dobre a vonku ma to viacej baví aj tak. A tak vo vnútri som si povedal, to nemá zmysel. A preto som si stále sadal dozadu. Čím ďalej? Lenže ten mikrofón, ktorý tam bol zapnutý vtedy, ako teraz, a môžeš počuť to, čo ja hovorím, zrazu počas tej výzvy, keď on podal ten knisel Werner, či ak mu ide meno, ja som normálne cítil, že Boh ma ako keby vyťahol neviditeľným lanom, aby som prišiel. A počujte, nikto nešiel. Viete, že na výzvach je to tak, že keď prídeš a dáš výzvu ako kazateľ a ty čakáš, že pane, aj tak, keby nikto nevyšiel, ja viem, že sú tam ľudia, ktorí to potrebujú počuť. A dneska to taký môžu byť. Že potrebujete to počuť, si rád, že teraz sa o tom tak hovorí, ako sa hovorí, a vo vnútri v tebe, aj keby som dal výzvu, nevídeš. Ale v tej chvíli, ľudia, ja som vybehol na tú výzvu. Nikdy v živote sa mi to nestalo. Ja som vybehol na tú výzvu a nikto nešiel. A ako prvý človek, stále keď niekto vyjde prvý, prelomí atmosféru a potom vyjdú rôzni ľudia. A potom zrazu, keď som padol na svoj kolená, som plakal, som mal zaslzené oči a vedel som, že Boh ma volá, už som vedel, že to je on, ktorý ma vyťahol. Že to nebol, ani neviem, jak moje nohy vyšli. A zrazu sa pozerám okolo seba, zľava, sprava, a predtým, než som si tam krakol, nikto tam nebol, a zrazu pozerám, komplet celý priestor s mladými ľuďmi bol zaplnený. A tento človek povedal, prorocký hovor, dodnes si to pamätám, a hovorí, sú to ľudia, ktorí vyšli na výzvu, ktorí budú silní v tejto krajine a budú takisto poslancami. Sú to ľudia, ktorí budú viesť zbory, ktorí budú viesť evangelizačné služby. Sú tu pastori. A takto začal rozprávať. A ja si hovorím, pane, všetko dobre, ale všetko mimo mňa. A viete čo, vedľa mňa bol, bol syn pastora, Peter Liba, mladší. A on pred minulé obdobie bol poslancom. A hovorím, prišiel som za ním, hovorím, Peťo, pamätáš si, čo ten človek povedal o tebe? To ty o tebe hovoril. A on mi hovorí, pamätáš si, že aj o tebe hovoril? Hovorím, že normálne sme sa našli v tej výzve. Počujte ľudia, Boh predzvedel časy. Boh dávno bol v tvojej budúcnosti. Boh dávno bol na tomto zhromaždení. U Boha už všetko prešlo. Preto vôbec nie je jedno, že si tu na dnes a že počúvaš to, pretože on naprogramoval toto. To, že som ja chytil mikrofón, to, že im Peťovi alebo Tomášovi, týmu prišlo slove života, nápad, však pozvime Erika, to už bola len páska prehrávaná hore v nebi. Kde oni vošli do tej vôle a Boh videl ťa na tomto mieste dnes večer. A preto keď ťa to nebaví, nemáš, absolútne si odpojený z toho, alebo vo vnútri, ešte nie si úplne tam, kde by si chcel byť, asi sám znechutený, to je večer tvoj. To je tvoj večer. Stretnutie s Bohom. Stretnutie s ním. A ja som vtedy vydal svoj život Ježišovi. Odovzdal som mu tak. Dnes mám 42 rokov a ja vám poviem, v 15 som mu vydal svoj život. A ja fakt nehovorím to z toho, že by som preháňal. Pretože Boh nepožehná preháňanie.
Boh nepožehná klamstva. Ale ja vám poviem, ja tak milujem Boha a môj oheň, ktorý v ňom mám, rastie vo mne, túžim po ňom. A ja som tak šťastný, že som mu odovzdal svoj život. Tak šťastný. Keď som prijal Ježiša Krista, prišiel som na strednú, zo štvorkára a peťkára sa stal dvojkvár. Dvojkár. Boh mi nedovolil, aby som bol jednotkár, aby som nespišnel. Ale dvojky som nosil. To už bola veľká vec. Na Erika Mateja. A vám poviem, že zažíval som už na strednej škole silnú intenzitu toho, že ma Boh volal niekde hlbšie. A preto, ak si tu, Boh ťa túži stiahnuť na tie hlbiny s ním. Petrovi povedal, nič si nechytil. Ale počúvaj, Peter, ty potrebuješ znovu hodiť siete, aby si niečo vybral, aby si videl, akú má moc v tom nedostatku. Takže Boh vyplňa nedostatky. Stretnutie s Ježišom je to najväčšie stretnutie, ktoré budeš mať. Počujte, ani, devčatá, pozrite sa na mňa, prosím. Pozrite sa do mých očí. Ani stretnutie s vašim budúcim manželom nebude tak vážna vec, ako je stretnutie s Ježišom Kristom. A chlapci, pozrite sa mi do očí. Hádajte, čo poviem. Ani stretnutie s vašou manželkou, s ktorou zostarnete, s ktorou budete vychovávať deti, není dôležitejšie ako stretnutie s Ježišom Kristom, ktorý príde a ktorý, keď zasvieti do vášho života, zrazu premení celé vaše vnútro a dá vám zmysel života. A zrazu hovoríte o neviditeľnom tak, ako by ste ho videli. Ja dneska som videl Mareka, ako sadal do môjho auta, ako išiel so mnou, ako sme išli na pumpu, dali sme si drink, dali sme si bagetu, išli sme ďalej, rozprávali sme sa. Boha v môjom aute som nevidel, ale som vedel, že tam je. Tu dnes so mnou stojí na podium on. On je tu so mnou a ja viem, že ma predchádza a ja viem, že chcem ísť najtesnejšie za ním. Pretože tam, kde je on a tam, kde sú jeho šlapaje, ja túžim dávať svoje nohy do jeho. Ak máme teda nasledovať Ježiša, nemôžeme ho nasledovať z diaľky. A ak ho máme poznať, potrebujeme prehlbovať svoj vzťah s ním. Ja som ženatý 4 roky, bude 5. A ja vám poviem, ja stále niečo nové spoznávam na mojej manželke. Stále niečo nové môžem vidieť, čo som predtým nevidel. Stále niečo nové prichádza do nášho vzťahu a ja vám poviem, že keď je v tomto Boh, tak si zrazu zakotvený na takýchto kotvách, na takýchto silných, poviem, stabilných veciach, že aj keď prídu prekvapenia, ktoré si netušil, zrazu vieš, že Pán Ježiš je tam prítomný a že má to moc, pretože sa s ním stretol, pretože ho donášaš všade, kdekoľvek ideš. A preto by som chcel hovoriť z Izaiáša, zo 6. kapitoly, kde je napísané od 1. veršu stretnutie so živým Bohom, čo každý jeden z nás veľmi potrebuje. Sláva ti, Ježiš. Biblia hovorí, Izaia 6, prvý verš, skúste ma počúvať. V roku, ktorého zomrel kráľ Uziáš, videl som Pána sedieť na vysokom tróne, povznesenom a podolu jeho rúcha naplňoval chrám. Všimnite si, že on tu má určité videnie, vidí, ako Boh sedí na tróne. A zrazu vidie ho majstra a jeho slávu. Ja si hovorím, Bože, môže mať takéto videnie? Môže mať takúto blízkosť s tebou? Je mi tak ľúto, že mnohí ľudia, do ktorých sa pozriem a pozriem sa vedľa seba naľavo a napravo a možno tam niekde v 96., kde sme kľačali, plakali, vydávali svoj život, vybehli sme spolu a ja sa pozerám niekde doľava, doprava a nevidím ich vedľa seba. Nevidím ich tam, že by bežali ten nejaký beh o ten závod, o ktorom Pavol hovorí, bežte tak, aby ste dobehli. Nemôžeme behať tak, ako keby to nemalo žiaden zmysel. My musíme vedieť, kam bežíme. My musíme vedieť, prečo robíme, čo robíme. My sa musíme postaviť na ten štartovaciu čiaru, vybehnúť. Ale viete čo? Po rokoch nemôžeme si dovoliť strácať silu. Nemôžeme si dovoliť strácať oheň v našom vnútri. Kto nám to vlastne dá? Ja vám poviem, je to videnie. Je to to, že ty vidíš, že Pán je tam. Že Pán ťa povolal, že Pán ti dal nové veci každý jeden deň. A možno tie nové veci nie sú vybuchujúce. Možno tie nové veci nie sú také, že si povieš, keď to začneš hovoriť, tak ľudí to vyvráti. Dneska mi Marek povedal, Erik, od rána sa mi dejú svedectva. A hovorím, povedz, aké. A on hovorí, také maličké. A hovorím, povedz, aké. A on hovorí, a už len to, že keď som sa ponáhľal, všade bola zelená. Ja si hovorím, to je dobre, nie?
Všade bola zelená, ja som mal všade červenú, ale to som ti nepovedal, bratu, radšej. Ale všade bola zelená, áno, to sú tie malé videnia. Pán je so mnou, Pán ide so mnou. Viem, komu patrím, viem, komu som odozdal svoj život. A takto na on hovorí, áno, videl som Pána sedieť na vysokom tróne, povznesenom, a podolok jeho rúcha naplňoval chrám. A serafíni stáli nad ním. Každý mal 6 krídel. Dvoma zakrýval svoju tvár a dvoma zakrýval svoje nohy a dvoma lietal. To si ja neviem predstaviť ani. Ľudia, nás čakajú špeciálne časy. Nás čakajú tak špeciálne časy, že si hovorím, že toto keď čítam, to je normálne, že na to potrebuješ tak fantáziu použiť, že vieš si predstaviť anjela, ktorý robí tieto tri veci naraz. Biblia hovorí, že bol tam serafín, každý mal 6 krídel, dvoma zakrýval svoju tvár, dvoma zakrýval svoje nohy a dvomi lietal. A volal jeden druhému a hovoril, svätý, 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 Hospodin Boh zástupov, zem plná jeho slávy. Počujte, aký klam je vo svete. Klam je vo svete, možno medzi vašimi spolužiakmi. A ten klam znie takto, že keby bol Boh, tak by sa nám ukázal. Keby bol Boh, tak by mi pomohol. Keby bol Boh, tak by ma nenechal takto trpieť, alebo by niečo urobil. Viete, čo som ja myslel? Keby bol naozaj Boh, zobral by svoj prst a stačilo by mu napísať evanjelium na nebo. Stačilo by mu napísať, kto je, čo je, keď už sa nemôže ukázať, pretože Biblia hovorí, nikto Boha nemôže vidieť, pretože ak by ho videl vo svojom tele, by zomrel z tej svetosti, z tej moci, ktorú on má. Lenže Boh sa začal zjavovať iným spôsobom. Ale máme ľudí na zemi, na zeme guli, ktorí žili, ktorí videli, ale takisto máme ľudí, ktorí ho nevideli, ale tu ho nosia vo vnútri. A oni ti môžu podať svedectvo, že naozaj to tak je. Keď som starostke mojej práci kázal evanjelium a keď som jej hovoril o Ježišovi, tak mi povedala, chytila túto knihu a povedala, ty by si mal čítať odbornejšie knihy. A ja hovorím, to sú najodbornejšie, ktoré existujú. Tu máte 66 kníh v jednej. Už aké odborné chcete? A pritom každý list hovorí o tom jednom, kto má prísť. Nikdy sa nestretli títo ľudia. Nikdy spolu nesedeli, nepili kávu. Vôbec, absolútne. A zrazu Ježiš niekde na hore premenenia medzi Petrom, Jakubom a Jánom, zrazu sa zjavuje Eliáš a Mojžiš. Oni nikdy v živote za života sa nestretli. Ľudia, v nebi sa stretneme so všetkými Božími mužmi, Božími ženami, ktorí žili kedykoľvek. A zrazu ich uvidíme v plnej sláve a moci. A my máme túto knihu. Keby ľudia len vedeli, aká je vzácna. Niekedy dávno, keď sme evangelizovali ešte v Košiciach, bol taký veľký žlto-bielý stan a rozdávali sa tam knihy života. To si to pamätá? Pamätáte o niečom takom? Červeno-modré, Peťo. Knihy života. Ja keď som prijal Ježiša Krista, ja som bol tak zmenený po tom výlete, ľudia, že ja som prišiel medzi tých skínov, to boli 3 dní, čo so mnou Boh spravil. Ja som prišiel medzi nich na tú lavičku pred blokom, kde sme sa stretávali, mali sme také 2 lavičky pri sebe, tam ľudia sedeli, tam ľudia postávali a tam sme sa bavili, smiali, ja neviem, čo všetko robili. A teraz ja keď som prišiel medzi nich a teraz oni pozerali na mňa, ja na nich, ja som stále videl v nich mojich priateľov. Čiže ja som za nimi prišiel so správou, že Ježiš fakt žije. Po 3 dňoch, keď ma nevideli. Oni si fakt mysleli, že mi preskočilo. Ja im hovorím, počujete, s Ježišom to je fakt pravda. Po všetkom tom, čo sme pred 3 dňami spolu robili, kde sme boli, čo sme pofajčievali, kde sme pili, čo sme robili po večeroch, zrazu som im začal hovoriť úplne evanjelium o tom, že Ježiš stal z mŕtvych. Oni boli hotoví zo mňa. Oni si fakt mysleli, že buď ma niekto podplatil a mi zaplatil konto niekde a že dal mi veľkú sumu peňazí, alebo že proste niečo sa muselo stať, že som vošiel nejakej blúdnej sekty. A keď som im toto všetko hovoril, zrazu som zistil, že tí moji priatelia, ktorých ich poznám od malička, zrazu s nimi nemám spojenie. Ja som sa tam cítil ako cudzí človek. Viete, ako som začal fajčiť? Začal som fajčiť tak, že som sa skrýval pod mostom v Košiciach, zobral som
zobral som cigarety, ale len preto, že sa mi zdalo väčšie cool nevyfukovať paru v zime, bielý dým, ale modrý dým, tak som začal takto fajčiť, pretože som si hovoril, toto je fakt štýlové. A potom, jak som začal fajčiť ďalej a skrýval som to všade možne, tie cigarety, moja mama bola krčmárka, moja mama povedala, zabijem ťa, keď budeš fajčiť. A ona hovorí, ja mám na to nos, ja som v krčme, tam každý fajčí, ja keď prídem domov a ja zacítim koniec. Takže som robil všetky veci, čo sa len dali robiť, len aby nebolo cítiť. Jogurty som jedol za tým, zapíjal som, neviem čo. A viete čo? Necítila to. Obišiel som to, ešte aj rukavicu som mal. A tak vám poviem, že vo vnútri som stále išiel až na hranu a niekedy som sa cítil, a vám poviem ako. Cítil som sa, ako keby som bol v černom tuneli. A nevidel som tam žiadne svetlo na konci, ale videl som iba černý tunel. Vchádzal som do neho a ako som prichádzal do neho, zrazu som videl iba ako keby dvere boli z jednej strany, z druhej strany a všade boli dvere. A z tých dverí ako keby ma niekto volal a mi hovorí, po dnu, aby si zažil niečo. A možno tam bol alkohol na jedných dverách. Možno na ďalších boli skúsenosti s drogami, možno na ďalších boli skúsenosti intimné, sexuálne, nečisté. A všade bola, ja som sa cítil vťahovaný ako keby v tom tuneli do každých jedných dverí. A len som cítil moje meno, ako každý volá moje meno. Vojdi, vojdi. A tí, ktorí volali moje meno, to boli tí, s ktorými som sedával. A zrazu všetko Ježiš dal preč z môjho života tak, že zrazu ľudia mohli vidieť vo vnútri vo mne, že sa fakt niečo udialo. Bolo to vidieť na známkach, že som sa stretol s Bohom. Bolo to vidieť na rozprávaní, že som sa stretol s Bohom. Počúvajte, čo Pavol hovorí Timotejovi. Dáva 5 pilierov a hovorí toto. Prosím, Timotej, daj si pozor na 5 vecí. Na tvoje slova, na tvoje správanie, na lásku, na vieru a na mravnú čistotu. Ja vám garantujem, že týchto 5 vecí diabol bude v mladej generácii, aj v generácii tej, ktorej sme, alebo kde som ja, bude naburávať a ničiť. Bude útočiť na tvoje slova. Keď som bol vonku s kamarátmi a s priateľmi a sme sa rozprávali, kto viac zahrešil, ten bol väčší frajer. A Pavol hovorí, Timotej, daj si pozor na slova. Pretože slova sú vážna vec. Ďalej mu hovorí, daj si pozor na správanie. Viete, kto bol najväčší frajer v našej partii? To mal najšie ramena a ktorý povedal toto, ktorý sa vysmial z toho druhého tak, že všetci sa na tom bavili. Ten bol najväčší frajer zo všetkých. A to si hovorili priatelia. A keď prichádzali vážne veci, keď prichádzali už naozaj problémy, že prichádzali policajti a brali niektorých ľudí, tak viete čo, v tej skvelej partii na tej lavičke zrazu začali bonzovať jeden druhého. Začali klamať na jeden druhého. Pavol hovorí, daj si pozor na správanie, Timotej. Si možno menší, si možno mladší. Možno budeš mať možno, že budeš mať výzvy v týchto veciach. A možno dnes tu takýto sedíte, kde sa vám miešajú slova, správanie. A tu naďalej hovorí, daj si pozor na lásku. Viete čo? Ja som lásku nebral ako, že láska, že láskavý. Ja som, keď som nemal Ježiša Krista, ja som lásku bral ako, že myslel som, to je sex? Toto je tá láska, o ktorej tu hovoríte? Ja som myslel, že to je akože tak, akože dobre, tak na jednu noc nejaký zážitok budeš mať, potom porozprávaš, popreháňaš, všetci sa budú baviť a bude to také fajné, že všetci budú takí akože usmievaví, že ty si dále frajer, to bolo dobre, čo si vtedy hovoril. A tak som to bral. A viete čo, ja som vôbec netušil, že láska je to, že lásku môžeš zadefinovať tak, že povieš Ježiš a že uvidíš kríž, kedy Kristus trpel za všetky naše nemoci a hriechy a on zobral všetko na seba. Ja som neveril na takú lásku, mne to pripadalo také divné. No po stretnutí s ním, láska ma tak objala, že som nevedel prestať plakať na výzve. Pretože zrazu som cítil, že Boh mení môj život a hodnoty úplne poprevracané naopak zrazu dávali zmysel. Pavol hovorí, daj si pozor na vieru. Viera to nie je iba to, že ty vyznáš, Ježiš je môj pán. Viera hlboko pramení niekde vo vnútri v tebe.
zrazu vychádza na povrch a to, čo si uveril, to, čo máš, zrazu to ťaháš ako v tej studni. Keď som chodil k mojej babke niekde pri Košiciach a stále, keď sme chceli, bola tam taká kľuka a ty si ťahal to vedro z tej studne a ono sa obíjalo zľava doprava, kým vyšlo hore, bola tam ale čistá voda. A Biblia hovorí, daj si takisto pozor na mravnú čistotu. Daj si pozor na to, nad čím rozmýšľaš. Daj si pozor na tom, koho počúvaš. Kde klikáš na telefón? Dajte si pozor na tieto pásce. Pretože sú to bažiny, ktoré ťa sťahujú potom nižšie, nižšie a nižšie. Takže poďme sa pozrieť na tie Pavlové stĺpy, slovo, správanie, láska, viera a mravná čistota. Prosím, napíš si to niekde. Možno som robil odbočku, ale možno Duch Svätý chcel. Čiže 5 vecí, 5 pilierov. Láska, slovo, správanie, láska, viera, mravná čistota. 1. Timoteovi 4.12. Ale poďme do Izaiáša, vráťme sa k tomu, ako on videl Boha. 3. verš. A volal jeden druhému a hovoril, svätý, svätý, svätý Hospodin Boh zástupov, celá zem je plná jeho slávy. A teraz počujte čo? Pohli sa základy prahov od hlasu volajúceho a dom sa naplnil dymom. Ak sa nepohnú základy, viete čo? Som presvedčený, že moje základy sa nepohli nikdy, iba vtedy, keď naozaj Boh prišiel do môjho života. Vtedy vnútri som zacítil, že áno, je tu Boh, ktorý ma volá. A to, čo oni hovoria, že kričali svätý, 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 ja si hovorím, Bože, ak ťa naozaj mám prijať, ja ťa nechcem prijať ako herec. Ja ťa nechcem prijať ako divadelník nejaký, že budem robiť divadlo na druhých ľudí. Ja ťa potrebujem vidieť, ja ťa potrebujem zažiť. A tak ako Izaiáš mal skúsenosť s ním, potrebujeme my mať skúsenosť naozaj s ním. Aby sme mu povedali, áno, vieme, že sme ho prijali, vieme, že ho máme. Všimnite si, že v Biblii je napísané, počuli ste to veľakrát, o ľuďoch, ktorí prišli a podali, v mene tvojom sme robili divy a zázraky a vyhaňali sme demónov a uzdravovali sme ich. A pozri sa, Ježiš, tu sme. A Ježiš mi hovorí, áno, vidím vás, ale vás nepoznám. Jak je to možné? Jak je to možné? Títo ľudia nikdy nemali videnie pána, nikdy ho nezobrali do svojho života, nikdy si možno neboli a možno nejaký čas áno, ale znovu odišli. Spláchlo ich to niekde inde. A ja vás chcem dneska povzbudiť, aby ste mali stretnutie s Bohom jasné, aby ste vedeli, že ste mu vydali svoj život, aby ste vedeli, že mu patríte, aby ste vedeli, že váš život už nie je váš, ale je vydaný Bohu. To najlepšie, čo môžete spraviť v živote, mu dať celý svoj život. A tak radikálne, že si poviete, áno, dnes pre teba to robím, pretože dávam moje vnútro. Moje srdce už bude obsadené len tebou. A voľujem vám, že ja som medzi tým skinou potom sa vracal a snažil som sa im kázať, ale Boh mi povedal, toto není tvoj čas, aby si tam išiel. A zastavil ma. A tak som rástol v dome Božom, rástol som pri kazateľoch, ktorí boli v Košiciach. A bolo to silné pre mňa. A poviem vám, a potom ma Boh vyslal. Určitý čas ma zastavil a potom ma vyslal a hovorí, že choď. A ja som mohol sa k ním vrátiť a mohol som im hovoriť o Bohu. A bolo to veľmi silné. A niektorí z nich sa ich to dotýkalo, že počujte, sedeli sme spolu v jednom aute. On sedel vedľa mňa. A ako som mu rozprával, on sa ma pýtal so slzami, či je to naozaj tak. A zrazu tá skutočnosť toho, že ty vydáš svoj život Ježišovi, že si mal stretnutie s Bohom, zrazu premienia iných ľudí. A zrazu sa to dotýka toľkých ľudí okolo teba, že ty nechápeš. Na základnej škole som rozdával knihy života, celá škola mala knihy života. Jednu triedu som naplnil, druhú triedu som naplnil, tretú triedu som naplnil. Počujte, fialové trička vtedy sa šili s veľkým Ježišťa miluje. V živote by som si toto nekúpil. Fialové tričko s ružovým napisom. V živote Ježiš nikdy ani pod mikinu by som si ho nedal. Keď som sa stretol s Ježišom, ľudia, ja som si kúpil asi 3 páry. A jedno bolo zelené, neviem, či asi Peťo aj vieš, ktoré trička, ne? Či nevieš? Počúvaj, to bolo vyšité, bolo to pekné, ale farby boli hrozné. A ja som s týmito tričkami rovno chodil na hodinu. Ľudia boli zo mňa hotoví. Môj slovenčinár, pamätám si, volal sa Múdry, už lepšie sa nemohol volať. Do kancelárie som mu klopal a hovorím, pán učiteľ, mám pre vás niečo dôležité.
A on s cigaretou, lebo on to mal doma, že dým tam taký, že aké by horelo. Čiže ja som otvoril a mu hovorím, pán učiteľ, toto si musíte prečítať. To zmenilo môj život. Ako som mu to dal a po pár mesiacoch som prišiel do tej istej kancelárie. Tú knihu som videl iba hodenú niekde v skrini. Neviem, čo s ňou spravil, či ju prečítal, odložil ju, alebo spadla tam, ale bola tam hodená. A ja vám poviem, ja neviem dať záruku, kto z tejto služby dnes odíde zo stretnutia s Ježišom, ja to neviem. Ale ak by som tu mal kázať, tak polovičato, tak potom som tu nemal ani chodiť. Ak teda, viete, čo mi Boh povedal? Ty do Bratislavy nejdeš na prechádzku. Ty ideš do Bratislavy s razítkom Svätého Ducha a ty opečatíš tým, čo budeš hovoriť ľudí. Miro mi hovorí v kancelárii, Erik, ideš prvýkrát do tej Bratislavy, do Slova života, prosím ťa, aby ešte nás mali stále radi, keď odídeš tam mať. A ja hovorím, bratu, neboj sa, budú nás mať radi ešte viacej, hovorím. A teba najviac, hovorí Miro, neboj sa. Takže ja neviem zaručiť, to dneska sa z vás rozhodne, alebo nie. Ale pozrite, čo videl Izaiáš. Pozrite, čo vám hovorím pomedzi to všetko, ako som zažil Boha, ako s ním som. A ako som, poviem, spokojný v tom, že môj život je v jeho rukách. Viete, čo som sa bál? Že keď príjmem Ježiša Krista, že Boh mi zobere priateľov. Že Boh mi zobere mojich priateľov, o ktorých som mimochodom aj tak vedel, že nie sú moji priatelia. Lebo keď som mal veci, keď som sa mal dobre, tak všetci ma potľapkávali, alebo keď boli peniaze, všetko bolo super. Ako náhle peniaze neboli, už nebol som taký dobrý priateľ. Bál som sa, že odo mňa ich otrhne. A viete čo? Boh mi dal toľko priateľov. To je neuveriteľné. V živote by som tu nestal, keby som Ježišovi nevydal svoj život. Nepoznal by som Peťa, Tomáša, nepoznal by som vás. Nevedeli by ste, ani šajnu by ste nemali, kto je Erik Matej. Nevedeli by ste o tom, že vôbec niekto taký existuje. Čo vlastne nafúklo požehnanie? Čo vlastne sa dostalo do môjho života, že zrazu sa to tak rozpína? Ježiš. To je jeho sväté meno, ktoré prišlo, ktoré zobralo môj život oveľa ďalej, než sám by som ho mohol zobrať. A viete čo, keď som robil na úrade ešte, lebo už rok nerobím, keď som robil na úrade a starostka vyhlasila na sídlisku nad jazerom, všetci, ktorí máte knihy, všetci, ktoré máte knihy, doneste staré knihy a budeme robiť jednu veľkú knižnicu. A počujte, naskladali sa toľko kníh a ja som tam chodil a hľadal som nejaké, či tam nenájdem nejaké dobré knihy. Viete, čo som tam našiel? Knihu života. Ja som bol hotový z toho. Pretože tá kniha života je naozaj kniha života, pretože tam boli napísané evanjelia. Myslím, že evanjelium Jana tam bol. A viete čo? Zobral som tú knihu. A si hovorím, páne, keby len vedeli, čo za kniha je toto. Keby ľudia len vedeli, že čo za toto je kniha, kde Izaiáš videl takto Boha. Biblia hovorí, že keď kričali cherubín, či vlastne serafíni, keď tam kričali svätý, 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 zrazu tie základy, všetky základy, ktoré tam boli, zrazu sa začali hýbať pod mocou. Pokiaľ sa nepohli základy, pokiaľ sa nepohyná tvoj život, pokiaľ Boh nevstúpi do tých základov a tá moc nepohne tvojimi základmi, tak potom sa môže stále diať len to, že stretnutie s Bohom nepríde. Že príde iba také nejaké pohľadenie. Že príde iba také nejaké povzbudenie. Koľkokrát prišiel za mnou môj vedúci dorastu, vyklopkával mi na dvere a mi hovorí, Erik, príď, prosím ťa, na dorast. A ja som mal 1000 dôvodov, prečo tam nejdem. Ja som mal 1000 vecí, ja som prijal Pána Ježiša Krista a stále som chodil do cirkvi ako skinhead. Vyholený s kanadami, s bielými šnúrkami, s bombrom a s vecami, ktoré som nosil, reťazmi. A jedného dňa, keď som išiel z mládeže, pastor Miro mi hovorí v električke toto, on bol vtedy vedúci mládeže. A tak sa pýtal Marcela Jurika, ktorý tam bol, to je Peťo Jurikov brat, nepodstatné, ale len aby ste vedeli, zrazu sa ho pýta, počúvaj Marcel, pripomína ti Erik učeníka Ježiša Krista? Ja som to vôbec akože vtedy neriešil. Proste Ježiš ma zachránil, ale stále som mal tie staré veci na sebe. A Marcel sa na mňa pozrel a hovorí, vôbec nie. Vôbec. Viete, čo som spravil?
Ja som zobral môj bomber, som zobral tú bundu oranžovo-čiernu aj so slovenským znakom, znak som dal preč a prišiel som za prvým bezdomovcom a hovorím, na, tu máš. A vtedy tá bunda bola drahá, to bola vzácna vec pre mňa a aj som si sám na ňu zarobil, ale všetko som porozdával. Zriekol som sa toho hneď, ale viete čo, keď som sa s Bohom nestretol, ničoho som sa nevedel zrieknúť. Všetko tak ťažko bolo vo mne, vo vnútri, zaťažené tým, že to je moje, nesahajte na to. Ale jak prišiel to videnie, že videl si Pána, že Pán zmenil tvoj život, že Pán sa ho dotkol, že Pán zapálil tvoje vnútro, že zrazu dal niečo nové do tvojho života a tvoje vnútro zrazu zacítilo tú vodu, že to nie je púšť. Ako mladý človek, ľudia, som sa hľadal. Všetko možné som skúšal. A som prišiel do bodu, že si hovorím, toto miesto je iba taká suchá vec v môjom živote. A zrazu Ježiš tam prišiel a narazil ten prameň života. Vydajte svoj život Ježišovi. Počujte Izaiášove svedectvo. Vtedy som povedal, Izaiáš hovorí, vtedy som povedal, keď som to všetko videl, beda mne, lebo zahyniem, pretože som človek nečistých rtov a bývam prostred ľudu nečistých úst alebo rtov. Beda mne, lebo moje oči videli kráľa Hospodina zástupov. Viete, čo veľakrát, prečo som veľakrát neprijal Krista? Viete, prečo veľakrát som bol na prahu toho, že už som tam bol a som bol jak v čakárni a už som počul Erik vstúp. A ja už som bol medzi tými prvými. Ja nemám rád čakárne, pretože ešte keď sú čakárne také, že sa máš zapísať, asi 13. a druhý človek len vošiel dnuka, si hovoríš, je, mine, čo, jak dlho budem čakať? Ale u Boha to bolo tak, že keď zavolal moje meno, nikto v čakárni nebol, iba ja. A Boh volal, Erik, už vojdi! A ja som tam stál a stále som váhal, mám ísť, nemám ísť. Viete, čo ma nepustilo? Môj hriech. Môj hriech, o ktorom som vedel, že tento môj hriech ma stále sa opakuje, je cyklický a ja som ho vyznal a zase som zrešil. A vyznal som a zase som zrešil. A bol som jak auto na kruhom objazde. A furt som sa točil dookola a hovoril som toto, Pane, odpusť mi! A druhá modlitba, Pane, požehnaj ma! Pane, odpusť mi! Pane, prosím, požehnaj ma! To boli dve najčastejšie modlitby Erika Matia. Podľa mňa nebo muselo byť hotové z toho celého. Že čo som sa jak modlil? Neustále tie dve veci. Cyklil som sa neustále v riechu. Počujte, čo hovorí Izaiáš. Hovorí, beda mi, moje ústa sú plné riechu, pretože som medzi ľuďmi, ktorí hrešia. A zrazu, ako mal ten problém a videl, že tam je svätý Boh a že zrazu videl toho sediaceho na tróne. Zrazu videl jeho plášť, naplňal jeho podolok plášťa, naplňal celú tú miestnosť, kde to bolo, alebo ja neviem, proste videl si tú slávu a zrazu tí cherubíni, ktorí tam sú, čo by si robil ty? A zrazu všetci tam kričia iba jednu jedinú vec, svätý, svätý, svätý. Zrazu sa ho to dotýka, že on je svätý a ja som nejaký oddelený, špinavý. A niekde v mojom vnútri som si hovoril, však to som ja. Jak mám Bože k tebe prísť? Stále neustály hriech. Možno neboli problém moje pery. Možno boli problém iné veci, ktoré som v živote mal, ktoré boli skryté. Ja som sa raz pastora Mira pýtal, jak si vyznal ten a ten hriech? Vieš, jak som ho vyznal? Prišiel ku mne americký misionár a vedel som, že nikdy na Slovensko nepríde, tak som mu to vyznal. Díky za radu, hovorím. Taký misionár tu není každý deň. A zrazu tam sa cíti Izaiáš, že je pred Bohom a zároveň nie je. Zrazu vidí jeho svetosť, ale vidí svoju nedokonalosť. A ešte to potvrdzuje tým, však ja bývam medzi ľuďmi, ktorí sú plní hriechu. Jak ja môžem prísť k tebe? Páči sa mi, že na všetko má Pán odpoveď. A zrazu tu na ten ďalší verš hovorí úplne nádhernú vec. Tu priletel ku mne jeden zo serafínov, majúc v ruke žeravý uhol, ktorý vzal kliešťami z oltára. Počujte, Izaiáš tam bol a on to povedal. A niekto zo serafínov, z anielov to počul. On nemal mikrofón. Kto z vás vie, že v nebi
keď sa postavíš pred Boha, bude tam tá sláva, svätý, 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 že tam nebude tiché zhromaždenie. Tam nebude také, že ja som v niektorých cirkvách povedal a už potom ani nepozvali do nej druhýkrát. A ja hovorím, však vy nie ste nevesta, však vy ste vdova. Vy ste fakt vdovou. Už ste sa niekedy videli v zrkadle. A už ma tam nepozvali. A potom si hovorím, pane, to som nemal povedať. A vieš, čo mi pán na to povedal? Pán mi povedal, dobre si povedal, pretože keď si tak povedal, ja som ťa viedol a vôbec sa neboj. Je to medaila, že ťa tam nepozvali. Medailu si dostal. A viete čo? Tam on nemal mikrofón v ruke. Ale viete čo? Keď ty zašepkáš niečo, nebo to počúva. Anieli to počujú. Vy si vôbec neuvedomujete, počujte, Bratislavčania, vy si vôbec neuvedomujete, že táto miestnosť je plná anielov. Ty ideš domov, nikoho nevidíš, ale máš tam aniela. Môžem vám podať svedectvo z nášho zboru? Predstavte si, že jedna žena zo zboru, zo zhromaždenia, išla domov večer. Večer domov. A ako prechádzala domov večer, boli lampy, ktoré svietili a nesvietili. Svietili a nesvietili. Na východe to je tak. Niečo svieti, niečo nesvieti. Niečo bliká a už, haleluja, chváliš pána, toto bliká, toto bude oživené možno. Ale tak možno nejakým spôsobom to vynechávalo. A zrazu, ako išla domov, išiel oproti muž, ktorý mal výraz tváre taký, že už z toho výrazu si vedel, že ide ublížiť. A prišiel, išiel rýchlým spôsobom ku nej. A ako išiel ku nej, pred ňou zastal a urobil toto. Úplne, že elko. A ona sa modlila vo svojom vnútri, nevedela, čo má robiť. A vedela, že Erik počúva, on mi šiel určite ubližiť, lebo on normálne prišiel tak blízko ku mne a zrazu odo mňa odbehol. Máme človeka v mládeži, ktorý večer išiel autom domov. A ako išiel domov autom, zrazu vidí človeka stáť pri kolajnicách električky, stiahol mu okienko a mu hovorí, počúvaj, ušiel ti posledný spoj, poď, ja ťa zoberiem. Kde ideš? Na jazero. Ja ťa zoberiem, ja som z jazera tiež. Takže ho zobral, sadol si a ako išiel spolu, on šoferoval, počujte čo, ako šoferoval, zrazu tento človek na neho vyťahol nôž a mu hovorí, zabijem ťa. Máš nejaké peniaze? On nemal nič, to bol mládežník. No možno v Bratislave mládežníci majú, ale na východe mládežníci nemajú až tak veľa. Peťo, ty sa musíš za nás modliť. Amen, príjmame. A teraz predstavte si, on nevedel, čo má robiť. On mi hovorí, Erik, ja som nevedel, čo mám robiť, takže ja som, vieš čo, začal robiť. Prvá vec, čo ma napadla, začal som sa nahlas modliť v jazykoch. A on hovorí, čím viacej som sa bál, tým viac som kričal, on mal nožník v ruke, ani som na ňu nepozeral, už si hovorím, pane, keď do mňa strčí ten nožík, však sa uvidíme. A hovorí, ale pane, ak je nejaká možnosť pre môj život, si hovorí. A on, počúvajte, jak sa on začal modliť, on z ničoho nič začal plakať. A mu hovorí, zastav! Uraba šekaria! Chápete? Zastav! Počúvate, on mu zastavil a ja neviem, čo on počul ten, možno počul aj výklad, ja neviem, ale zrazu hovorí, že zastav, vystúpil vonku a hovorí, ja už nikdy viacej nenastúpim do auta, ktorý mi dobrovoľne zastaví na električke. Daj mi pokoj. A išiel od neho preč a nechcel znímať. Nič znímať. Ľudia, ktorí sa stretli s Ježišom, sú tak špeciálni, že anieli cestujú so mnou. Ja som minule išiel kázať na západné Slovensko, už neviem, kde to bolo. Fakt minule, to bolo pár mesiacov dozadu a šoferoval som auto po diaľnici a ako som išiel okolo Popradu a už bolo, chápete, keď idete okolo Tatier, tak vy máte nejaký určitý úsek, že máte viac svetla, pretože je tam to mesto, ale potom už prejdete do takej úplne čierno-čiernej tmy. A ja som bol zamyslený, iba som tak šoferoval a zrazu po diaľnici oproti mne v protismere, oproti mne ide auto. Ja som myslel, že ja som zišiel už z diaľnice, že už som niekde dole, že ani proste tie prvé sekundy rozumieš, keď ti to nabehne, že čo sa deje. Zrazu za mnou, ako prechádzalo auto, z peťaku som videl, jak auto, ktoré ma išlo obehnúť,
zrazu sa zrazili za mnou tak, že vlna tej tlakovej vlny, ktorá tam bola, normálne ma hodilo dopredu s autom. A ja som v šoku, si hovorím, ja musím zastať a musím to otočiť a musím ísť rýchlo pomôcť. Pretože to bola čelná zrážka, ešte som počul v aute, jak buchli a jak veci vyleteli aj do môjho auta a proste udrli aj môj auto. Som myslel, že aj moje auto je celé nejakým spôsobom zadok chytený. Ale nebolo kde zastať, tak si hovorím prvý most a idem okolo. Lenže jak som váhal s tým všetkým, videl som, že už tam zastavovali auta iné, tak zrazu som videl sanitku, ktorá išla v druhom pruhu, v tom správnom pruhu už, išla s blikajúcimi majakmi za nimi. A viete, čo mi na to pán povedal? Erik, ja som neustále s tebou. Ty nikdy necestuješ sám. Ty nikdy nejdeš sám. A ja hovorím, pane, keby som ťa tak videl. A Boh mi hovorí, ty ma nemusíš vidieť na to, aby si vedel, že som. Pretože ty si už dávno si ma prijal do svojho života a ja som s tebou. Raz som šoferoval auto, ako som šoferoval auto v práci a mal som prázdne auto, starostka tam nebola. Len som sa modlil v jazykoch a hovorím, pane, ja ťa tak chválim a ja ti tak ďakujem, že ty si so mnou. Počujte čo, nikdy sa mi to nestalo, iba raz. Zrazu som cítil môjho vnútorného ducha, vo mne som cítil ducha. Ja som to nikdy nezažil, ja opakujem to ešte raz, je to tak špeciálne, že to nemôžeš podať poriadne na veľa zhromaždenia, ale vám to poviem. Vo mne som cítil, že môj duch sa pozerá z môjho tela takto von oknom. Cez moje oči sa takto pozerá von oknom. Normálne som vnímal svojho ducha vo mne, ktorý je. A viete, čo sa začal modliť môj duch? Začal sa modliť už nie v jazykoch, ale v slovenčine a hovoril toto. Ja túžim ísť domov. Vo vnútri v nás je duch, ktorý túži po nebeskom Otcovi. A viete čo, slzy mi stekali, to bol obyčajný deň v práci, žiadna konferencia, nič. Ani rádio 7 som nemal zapnuté. Čo som mimochodom starostke stále mixoval rádio 7, že by... Keď bolo Hlas Slovenska, bratu, či jak sa to volá, tak to som... Chápete? Stretnutie s Bohom je výnimočné. Je veľká vec. A tak prileteli k nemu anjeli s uhlíkom, ktorí vzali kliešťami z oltára a dotknul sa mojich úst a riekol, hľa, tento uhol sa dotknul tvojich rtov a tak odišla tvoja nepravosť a tvoje hriechy boli prikryté. Počujte, Boh má dosť uhlíkov. Na každú jednu oblasť nášho života. Amen. Na každú jednu oblasť skrytú, ktorú nikto nevidí okolo, ani tvoj pastor, ani tvoja rodina, Boh zobre uhlík skrze anjela a ten anjel, ten uhlík ani nezobral do rúk, ale zobral kliešťami. Pretože tá moc Božia bola určená nie pre anjelov, ale bola určená pre človeka, ktorý potreboval záchranu. A zrazu prichádza s kliešťami, takými možno veľkými, a bere ten uhlík a on sa dotýka pier. Už si sa niekedy dotkol uhlíka žeravého svojou rukou. To len ti nehovorím, čo by zrobilo, keby si sa perami dotkol takého uhlíka. Keď som bol malý chlapec, mali sme Daciu. A bol tam ten zapalovač, že si stlačil a to tak vybehlo von. Dacia, biela. A stále som to tlačil a otec mi hovorí, už to nerob, pretože môže sa popáliť. A stále, keď išiel on natankovať, ja som stále tlačil. A čakal som, kým to vyskočí. A stále sa mi to páčilo, že zvnútra, keď som otočil, bolo to žeravé. A stále som sa chcel to dotknúť. Pretože som videl rozprávku Mahuliena Zlatá panna, či jak sa to volalo, a tam boli drahokami. A to tak svietilo. A to mi pripadalo ako drahokam, že si hovorím, svoj drahokam by som chcel mať. A chytil som to znútra. Ľudia, môj palec v sekunde ščernal. Ak príde oheň zo zeme, ťa môže dopáliť, doničiť, hriech ťa zničí, spáli ťa na uhol. Ale ak príde ten z trónu, ak príde ten z oltára, ak príde ten s anjelom, tak ten, keď sa dotne tvojho problému, ten to vyčistí, ten to zbielí, ten to úplne hovorí o tom, Ježiš, že ak, písmo hovorí, že ak tvoje hriechy budú špinavé, ak budú dvakrát sfarbené do červená, Ježišova krv to vie vyprať ako biele rucho. To je neuveriteľné.
krv odkedy perie do biela? Krv je červená. Ježišová krv má moc vyprať všetko dostatočne. Stretnutie s Bohom. A tak zrazu Biblia hovorí, že dotknul sa mojich úst a riekol, hľa, tento uhol sa dotknul tvojich rtov a tak odišla tvoja neprávosť a tvoj hriech bol prikrytý. Kto by chcel, aby dnes odišla neprávosť? Kto by chcel, aby dnes odišiel ten hriech, ktorý tam je? Biblia hovorí, potom som počul hlas pánov, ktorý mi povedal, všimnite si, až teraz začal pán rozprávať, až potom, keď bol prikrytý hriech, ak bol vyriešené, ak to bolo vyriešené, ak Izaiáš bol konečne čistý, vtedy sa pán ozval a hovorí, tak koho mám poslať, ak to nám pôjde? A vtedy som povedal, hľa, tu som a pošli mňa. A to som bol ja. Ja hovorím, Bože, ak to má byť naozaj, musí to byť naozaj. Ak to má byť naozaj, musí to byť bez riechu, ale ja som stále v tom plával. Cítil som sa ako človek, ktorý má plavaciu vestu a ktorý je vo veľkom víre. A raz je hore a raz je dole. Ten vír ma nemal moc ťahnuť úplne dole, pretože už tam bol nejaký Boží dotyk ako plavajúca vesta. Predtým, než som vedel plávať, dali mi plavajúcu vestu, hodili ma do bazénu a podali kop nohami. A tak som sa postupne učil plávať, učil som sa, bol som lepší a lepší, až potom som bol tak dobrý, že moja staršia sestra ma zobrala na jedno veľké jazero so svojou partiou, oni ma zobrali skoro do stredu jazera a oni robili to, že ma chytili a ma potopili tak, že ma ešte nohami stlačili, neviem do akého hlbokého jazera, už len studenú vodu som cítil a stále som vyplával už bez vesty. A poviem vám, že niekde vo vnútri som sa cítil, že si hovorím, niekedy som si hovoril, aj keby som už tam ostal, bolo by jedno. Už som bol v takom niekedy stave, že si hovorím, možno aj to plávanie, keby som sa aj nenaučil plávať, a niekedy by som sa aj utopil. Trikrát som sa topil, trikrát mi Satan chcel stiahnuť na život. Trikrát. Pri takýchto jazerách, pri takýchto splávoch, na Hornáde. Poviem vám, že Boh zamýšľal niečo špeciálne. A Izaiáš hovorí, ale ja mám problém s mojimi rtami. Ja mám problém s mojim hriechom. A Boh hovorí anjelovi, chod tam. Chod tam, chod za ním. A možno ste ma videli na fotke, možno niekto sleduje ministri, alebo ja neviem, možno ste počuli po hlase, kto som, alebo čo som, ale ja vám niečo poviem, tu je dôležité uvedomiť si to, o čom dnes sa hovorí. Pretože Boh chce prísť za tebou. Ja som tu neprišiel na prechádzku iba tak, ja som vám tu prišiel povedať, stretnite sa s Bohom. Stretnite sa s ním. Pretože Boh má uhlíky na tvoj problém. A Boh sa ozýva práve k tým ľuďom, ktorí sú čistí a hovoria potom, čo boli uhlíky použité. Dnes večer, my viete, čo pán povedal, keď som šoferoval? Tebe som to, Marek, nehovoril, ale vo vnútri som to cítil. A viete, čo mi Boh dával na srdce? Dneska budem používať uhlíky na čistotu a na svetosť. Ale budem sa pýtať potom, kto pôjde? Koho môžem poslať? Nie je to smutné, že Boh nemá koho poslať? Nie je to smutné, že Boh na nebi, ktorý stvoril celú zem, ktorý stvoril všetko slovom, zrazu hovorí, ja tu nemám koho poslať. A Izaiáš tam je. A dneska je tvoj čas. Ty si Izaiáš. Ty si ten Izaiáš tejto knihy dnes, v roku 2024. A nehovor mi o tom, že tvoj uhlík je malý na to, aby vypálil ten hriech. Nie, je dostačujúci. Je silný, je mocný, je z toho istého prostredia, ako to mal Izaiáš. Prečo Boh dovolil, aby tento príbeh bol v tejto knihe? Pretože vedel, že roku 2024 tu na tomto mieste, v marci sa bude o tom hovoriť. Kvôli tomu zapísal Boh do Biblie toto dnes. Aby si použil obyčajných ľudí na to, aby ti mohli prestrieť cestu ku Kristu v slobode a v svetosti. A preto ja sa môžem aj dnes istotou spýtať. A neexistuje, počujte čo, keby aj nikto nedvihol ruku, ale neexistuje, že tu kážem niečo skoro hodinu, alebo neviem koľko, že by sa to ľudí nedotklo. To neexistuje. To ľudia veľakrát hrajú. Kazatelia, keď dávate výzvu, to ľudia hrajú, že oni sú nedotknutí. Oni sú veľmi dotknutí. Pamätám si v Košiciach, keď sme
kázali evanjelium a mi povedali, že či by som nekázal pred jednou školou, ktorá príde do nášho kresťanského centra. A všade boli ľudia, balkóny boli plné, spodok, ľavé krídlo, práve krídlo, všade boli mladí ľudia. A pastor mi hovorí, Erik, ale to sú ťažko zvládnutelní ľudia. Uvedomuješ si, komu ideš kázať? Ja hovorím, neviem, uvedomujem si to, ale idem. A si hovorím, Bože, o čo mám kázať? A tak som zobral otcové medaile, pretože on je bežec. To bola hrstka medaily. Nie, že by vyhrával prvé, druhé, tretie miesto, ale každý dostáva medailu, kto odbehne. Žiadna Octavia doma nebola. A zobral som tie medaile. A všetky, a začal som tak. A hovorím, mám len 15 minút, všetci ma počúvajte, som zakričal. A ako som zakričal, dvihol som medaile a hovorím, počúvajte. Môžete mať medaile a ocenenia zo sveta a budete ich mať. Pretože z vás je tu veľa šikovných ľudí, múdrych ľudí a dostanete diplomy, medaile, všetky veci budete mať podobné, ako sú tieto. Ale existuje medaila, ktorú dostaneš iba vtedy. Ak sa skloníš pred Bohom a začal som im kázať evanjelium. A počujte, kázal som 15 minút. A kázal som ako lev. Reval som, ticho som bol, kričal som, potom som bol vtipný trošku, potom nevtipný, potom trapas, jedno, všetko sa vyzledalo na tom pódiu. Potom som mal pripravenú krabicu a kázal som z veľkej krabice, kde bolo napísané srdce. A kázal som z krabici, ktorá kde bolo napísané srdce a na kríž, ktorý tam máme, veľký drevený, väčší než ten, veľký drevený kríž, Peťo, väčší kríž si zober. Veľký, ja som podal Mirovi, Miro, môžem zobrať kladivo a klince a pribíjať tam tri veci, ktoré bránia k tomu, aby ľudia prijali Ježiša. A on hovorí, keď neroštepíš kríž, tam môžeš. Takže som mal klince a pribíjal som hriechy. A jedna z nich bola pýcha, druhá nevera a tretiu vec, už neviem, čo som tam pribil. A tak som kázal. A potom som dal výzvu. A hovorím, je tu niekto, kto chce prijať Ježiša? Nikto. A ja si hovorím, to není možné. A Duch Boží mi hovorí, sú tam. Takže hovorím, počúvajte, ešte raz sa vás pýtam, je tu niekto, kto chce prijať Ježiša? Nikto. A zase Duch Boží, sú tam. A potom som tretíkrát, asi hovorím, pane, ale to už posledný krát, som dal výzvu. Počujte, vzadu za zvukárom. Počul niekto ten príbeh? Vzadu za zvukárom jedna jediná ruka vyplávala v neistote. Ja som bol taký nadšený, že som ju videl. Po troch výzvach, to už musíš rozumieť, to sú suchoty. Po troch výzvach, že som zakričal do mikrofónu a mu hovorím, postav sa! Ja aj nechápem, že som to spravil. Podľa mňa Mirovi sa tak točili oči už zo mňa. A zrazu on sa postavil. A potom som ešte raz zareval s medailami v ruke. Je tu ešte niekto dnes, kto chce prijať Krista do svojho života. A počujte, po celej sále, aj hore po balkónoch sa dvíhali mladí ľudia. To neexistuje, že ty kážeš a ľudia nereagujú. Možno ste kázali svojim spolužiakom. Možno sa vám vysmiali. Ale ľudia, ja vám poviem, to do nich ide. To do nich ide. Ja som mal na strednej škole posledný výlet s ľuďmi z mojej triedy. Ja som vedel, že to je moja posledná šanca, kedy im môžem kázať. A budú pokope. A volali ma všetci na diskotéku a do baru, že ideme to oslaviť. A ja hovorím, pane, ja tam nemôžem ísť. Pretože všetko tým pádom úplne zotriem dole, čo som im hovoril. A som hovoril, ja ostanem v stane. A počujte, najväčší človek, čo sa týka vplyvu z triedy, zostal so mnou v mojom stane. Celú noc som mu kázal o Ježišovi a pýtal sa ma na všetko. A ráno som si myslel, že on je spasený. Že už toľko som mu povedal, ešte aj čo som nevedel, si hovorím, ale myslím si, že tak je napísané. Som prešiel všetko naozaj, čo som vedel. Ráno vstal a bol presne tam, kde bol predtým. A niečo ti poviem,
že aj takto do ľudí ide. Ide to. Môžu to hrať, ako chcú. A preto sa chcem spýtať. Skoncuj s herectvom. Skoncuj. Ja som raz na jednej konferencii v Brne. Som povedal, že herci neprídu do neba. A potom som povedal, že ani modelky. Počujte, a bola tá modelka. To som normálne videl, to tá zbúra, vieš. Ale potom som to rýchlo vysvetlil. Samozrejme, že aj modelky a herci tam budú. Ale tí duchovné modelky a herci tam nebudú. Prečo nebudú duchovné modelky? Pretože neexistuje, že tvoja viera nebude dosekaná ako štít viery. Možno budeš mať na nich škrabance. Možno ty sám budeš mať škrabance, keď prídeš do neba. Neprídeš ako modelka, pretože diabol ťa chce naspäť. Vás, všetkých, ktorí ste mu vydali život, diabol by chcel naspäť. Všetkých. Ale je tu Boh, ktorý vás volá. A keď budeš iba neustále hrať, nič z toho aj tak nebudeš mať. Ani tu nebudeš, ani tam nebudeš. Izaiáš sa stretol s Bohom. Dnes sa tu ľudia môžu stretnúť s ním. Toto je posolstvo, ktoré som vám donesol z Košic. Stretnite sa s ním. Stretnite sa s tým najdôležitejším vo vašom živote. Bude úplne jedno v nebi. Bude úplne jedno v nebi, či si vyštudoval takú školu, zarábal toľko, alebo tamto, mal si tamto, alebo hento. Toto bude úplne jedno. Úplne jedno. A ja nehovorím, že teraz neštudujme, lebo to je úplne jedno. Pre tento svet je dôležité, aby sme dobre študovali, dobre mali výsledky, aj prácu a tak ďalej. Mám dve malé deti, takže keby som nemal dobrú prácu, alebo by som nemal plat, ja neviem, čo by som žil. Vyšiel by som do slova života k vám. Chápete? Ale viete čo? V nebi s porovnaní s večnosťou to je nič. Absolutne. Takže vás chcem povzbudiť. K čomu? K čomu? K čomu nám chceš dať výzvu? Erik, povedz mi, k čomu konečne mám povedať áno, alebo jak mám to urobiť? Urob to ako Izaiáš. Pomenuj to, kde je toto v tvojom živote skryté. Zaujímavé, že Izaiáš nepovedal hneď, že je problém v mojich ústach, ale až vtedy, keď sa ozval svätý, svätý, keď prichádzala moc Božia a prítomnosť, až vtedy sa človek ozýva. A Boh prichádza s anielom a s tým uhlíkom. Kde je za tebou? Kto je tu dnes? Aj tak viem, že ste tu. Ale spýtam sa tak formálne. Tak košicky, po našom. Je tu dnes niekto, kto vie, že Boh sa ho dotkol cez príbeh Izaiáša? Halelúja. A je tu dnes niekto, kto vie, že potrebuje nutne riešiť to, čo riešil Izaiáš, že potrebuješ prísť bližšie k Bohu, odovzdať sa mu a stretnúť ho znovu skutočným, reálnym spôsobom. Ste tu taký dnes niekto? Môžete prísť tu dopredu, chceme sa modliť za vás. Ak môže prísť niekto za klavír alebo za gitaru, možno za gitaru, ak sa dá, neviem. Poďte dopredu, vy, čo ste dvihli ruky, a ja viem, že aj vy, čo ste nedvihli ruky, ešte stále rozmýšľaš. Tak ja ti chcem povedať, aby si nepremeškal veci, ktoré Izaiáš zažil. Toto je tvoje stretnutie s Bohom. Tvoje stretnutie s ním. Tento večer je tak prelomový, že si to teraz neuvedomuješ. Vôbec si to neuvedomuješ. Pretože to vyzerá tak obyčajne. Takže mikrofón v ruke, gitara za mnou. Je to také obyčajné. Ale tu na v tých obyčajných veciach je Boh, ktorý je prítomný a je svätý. A anjeli v nebi hovoria, ty si svätý, svätý, svätý. A to, keď počuješ, že nebo sa ozve, to, keď počuješ, že nebo volá, zrazu tvoje vnútro sa hýbe, základy sa pohnú. A tvoje vnútro povie, áno, som to ja, ale mám hriech. A Boh hovorí, ale ja mám uhlie. Ja mám žeravé uhlie. A dnes prichádza za tebou. Takže kto chce dnes ešte viac sa približiť, odovzdať Bohu svoj život a podať, Pane, ja už nechcem byť nejakým Izaiášom, ktorý žije prostred hriešného ľudu. Môžeme sa postaviť všetci pred Pánom. Halelúja. Halelúja. Poďte dopredu. Poďte vy. Poďte vy, čo ste, čo chcete urobiť. To, čo urobil Izaiáš. Halelúja. Sláva ti Ježiš. Sláva ti Ježiš. Sú tu viacerí ľudia. Poďte.
Poďte, to robíte kvôli Bohu. To robíte kvôli nemu. Niektorí z vás hovoria, a neviem, možno to by je aj pekné, ale niekde dopredu stále nejaká výzva, ale tu sa dejú veľké veci a zmeny. Počúvajte ľudia, výzva je niekedy dôležitejšia než to, čo sa káže alebo ako sa káže, pretože tu sa lámu veci. Tu sa lámu veci. A ja neverím, že keď som rozsypával semienka a kázal som slovo, že neprichádza vzrast. Ja viem, že prichádza. V tebe to rástlo. Ty si počúval, cítil si sa. Takže spýtam sa druhýkrát. Je tu ešte niekto, kto potrebuje svoj život dať do poriadku pred Bohom a potrebuješ, aby sa ťa dotkli uhlíky? Halelúja. Poďte dopredu, nemeškajte. Možno si v strede niekde, oni ti uvoľnia radu. Neboj sa. A keď možno niekto je vedľa teba a tak stojí, že nevieš prejsť, tak povedz uhni. Pretože ja idem pre uhlíky. Uhlíky dneska bude pán dávať. To mi pán povedal na ceste k vám. Ja mám uhlíky pre túto mládež. Ja mám uhlíky pre dorastencov. Ja mám uhlíky. A viete, čo poviem? Poviem to, čo povedal Werner Knissel. A on povedal, medzi vami sú ľudia, ktorí budú kazatelia, evangelisti, vplyvní ľudia, podnikatelia, ktorí budú ľudia na školách. Medzi vami sú ľudia. Ak potrebuješ uhlík od pána, on je tu prítomný. Poď dnes si preňho a urob zmluvu a povedz, pane, ja už nebudem takto žiť. Ja túžim teba zažiť a už tak ťa chcem stretnúť, že už nikdy neodídem od teba. Halelúja. Je tu niekto, kto si teraz vo svojich myšlienkach premietáš neustále ten problém vo svojom živote, neustále ten kruhový objazd. A pán ti hovorí, už prestan nad tým rozmýšľať. Poď si zobrať uhlík. On hovorí, svätý, svätý, svätý. A Izaiáš sa cíti previnilo, pretože vie, že hriech mu vládne. Ale pán hovorí, ja pošlem Serafína, ja pošlem tam s tým uhlíkom. Nepremeškajte šancu. Ja ešte chvíľu to podržím, dobre? Ešte chvíľu to natiahnem. Dovolte mi to ešte natiahnuť, pretože tu v duchu ešte vnímam. Ak si tu, je čas pre teba. Je čas pre teba, aby si niečo s tým robil. Ja vám poviem, že ja túžim vidieť dnes, ako prichádzajú uhlíky svetosti a dotýkajú sa hriechu. Ja to tak túžim vidieť dnes. Halelúja. Pán sa pýta, koho pošlem, ak to nám pôjde? Je tu niekto, kto by chcel ísť? Je tu niekto, kto by chcel ísť? To je druhá fáza. Prvá vec je posväť sa. Prvá vec je očistiť sa. Prvá vec, treba skončiť s tým skrytým hriechom. Pretože pán prichádza, dotýka sa, očisťuje, premieňa takým zázrakom, že zrazu ľudia hovoria okolo, to nebol len človek, to bol Boh, ktorý prišiel za mnou. To bol pán, ktorý prišiel za mnou. Halelúja. Ak si tu taký, ešte poď ešte. Poď trošku dopredu, pretože toto je zlom v tvojom živote. Diabol stráca silu, ak reaguješ na slovo. Ak reaguješ na jeho prítomnosť. Halelúja, Ježiš. Pane, ďakujem ti. Za každú dušu ti ďakujem. Za každé rozhodnutie ti ďakujem. Ďakujem ti, Otče, že ty si prišiel na túto zem skrze Syna Ježiša Krista a dal si nám milosť, milosť za milosť. Ďakujem ti, že ty sa dotýkaš uhlíkmi všetkých oblastí nášho života, že posvecuješ, že oddeluješ a že dávaš nádej každému človeku. Ďakujem ti, Otče. Halelúja. Tak môžete dvihnúť ruky k pánovi, vy čo ste vpredu. Halelúja. Len dvihni a chcem, aby si sa modlil za tú svoju vec. Izaiáš pomenoval problém s rečou, s ústami. Pomenuj teraz v tejto chvíli, čo je problém u teba. Čo je tvoj problém. Ak je to nečistota, povedz, nečistota v tej a v tej veci. Halelúja. Halelúja, Ježiš. Halelúja, Ježiš. Korabaštekedereja.
keď môže prísť pastor Peťo, keď môže prísť Tomáš, keď môže prísť ľudia z týmu a odovzdá mikrofón, Tomáš to potom prevezme. Len vám chcem povedať, že budeme skladať na vás ruky, prídeme k vám, ale vy pomenujte pred Bohom a ako príde na vás ruka pastora alebo ruka slúžiacich ľudí, tak chcem vám povedať, to je ten uhlík. A potom Pán sa pýta, koho pošlem a kto pôjde. Je tu druhá vec a to je to, že Boh ťa chce vyslať. Boh ťa chce poslať. Je tu posolstvo, ktoré bolo kázané a Boh posiela cez to posolstvo ľudí. Ďalej, k ľuďom, ktorí potrebujú počuť, ale potrebuje byť najprv uhlík. Vykonaná svetosť na tomto mieste. Vykonané očistenie na tomto mieste. Len pomenuj ten problém. Oče nebeský, ja sa teraz modlím za všetkých a keď sa budeme modliť a skladať ruky na túto generáciu, modlím sa, aby zažili oheň, aby zažili očistenie, aby sa oddelili, Pane Ježišu, od tých vecí. Oče, tak ako Izaiáš povedal, som Pane nečistých zdov. Pane, ďakujem Ti, že nečistota je zlomená a že je lámaná na tomto mieste. Ďakujem Ti za každú dušu, Pane, mladšieho, staršieho, dorastenca či mládežníka. Ďakujem Ti, že toto je národ, ktorý uvidí, Pane, veľké veci, ako videl Izaiáš. Ďakujem Ti, že toto slovo dnes vykonalo to, čo malo a prinieslo život do smutku. Ďakujem Ti, že skryté veci sú dnes odhalené. Ďakujem Ti, že pomazanie dnes rozbíja každú okovu. V mene Ježiš, ďakujem Ti, Oče, že Tvoj duch a Tvoji anieli, že sveto sláva Pánova je na tomto mieste. Ďakujem Ti, že môžeme dnes zažívať Tvoju prítomnosť. A ja sa modlím, nech je očistenie, svetosť. Pane Ježišu, nech je zlomený každý hriech a nech je pomazanie svetosti vyliate na ľudí. V mocnom mene Ježiš. Kurába šededekeja. Ideme za vami, budeme skládať ruky a to bude uhlík pre vás. Halelúja. Rozhodnite sa nasledovať Ježiša. Dnes večer je tento čas, ktorý vám Pán dal.